Prvý septembrový víkend bol pre Devínsku naozaj významný. Okrem chorvátskeho festivalu sa konala aj hasičská súťaž o pohár starostu, ktorá sa tentokrát netradične stala súčasťou festivalu. Súťaž hasičov sa zvykne organizovať v auguste. Tento rok pre neštandardnú situáciu posunuli dátum na neskôr. Nakoniec sa ukázalo, že to bol výborný ťah, pretože chorvátski hasiči, ktorí prišli zo spriateľenej obce Svätý Ilia, sa vďaka tomu mohli zúčastniť aj nášho festivalu. Zmerať síly si neprišli len dospeláci, ale aj deti, z ktorých si hasiči vychovávajú ďalšiu hasičskú generáciu a veria, že v tom deti budú pokračovať. 58 rokov som hasičom. A dovolí si tvrdiť, za tých 58 rokov som vychoval veľa mladých hasičov, ktorí zostali verní tomu a už dneska sú to otcovia rodín, stále sa venujú tomu, takže má to zmysel. Je vidieť, že tí, ktorí chcú a majú snahu, prišli a ukázali, čo vedia. Najviac som potešili tie deti, ktoré ukázali to, že zaujímajú sa o to a ukázali to svoje umenie, že vlastne som hrdý na to, že vyrastá tá nová generácia hasičov. Hasička telom aj dušou je aj veliteľka dobrovoľných hasičov z Rače, ktorá prišla so svojimi detskými zverencami. Ja tým, že som vyrastala vlastne vedľa hasičskej zbrojnice, tak mňa to oslovilo úplne od malinkata, takže sa mi to dostalo do kostí, do, a proste všade, ale najviac do srdiečka. Množstvo podobných súťaží má za sebou aj ďalšia dáma, ktorá na tej našej nemohla chýbať. My sme začali so súťažami. Najprv to bol pohár CNP, potom to bol pohár Rady MNV a potom starost. Vo veľa prípadoch je to práve tak, že sa láska k hasičskému povolaniu dedí. Dôležitá práca starších hasičov je teda aj spomínaná výchova tých mladých. Hlavne sa s nimi stretávame, potom ich voláme na naše spoločné cvičenia, ukazujeme im rôzne videá, ktoré sú motivujúce, pretože tam sú tie videá práve o tom, ako hasiči pomáhajú. A veľa sa s nimi teda rozprávame, učíme, školíme, aj zabávame. Proste všetko, čo k tomu patrí, ale k tej hasičine, tak? Prečo ste sa rozhodli, že sa stanete hasičmi už taký mladý? No, preto, aby sme pomáhali ľuďom všeobecne. A ako ti to napadlo stať sa hasičom? Takže moja teta je hasička. A ty si sa prečo prihlásila do zboru? Ty si dievča, to je také na dievča netradičné. No, mamina je hasička a chcela som byť aj ja, lebo už ma nebavilo čakať na zbrojnici, tak som uvidela, že je krúžok, tak som sa prihlásila. A čo sa vám na krúžku najviac páči? Čo tam robíte na tom krúžku? Cvičíme stabilizovanú polohu, prvú pomoc. A niekedy si robíme také súťaže, ako rozťahovať hadice a behy s hadicami a všeličo možné. A viete si predstaviť, že by si napríklad ty toto robil, aj keď budeš dospelý? Určite by som si to vedel predstaviť a viem si presne, že by ma to aj bavilo. Ak vás práca hasičov fascinuje a chceli by ste takto pomáhať, neváhajte a urobte tak. Na našej webovej stránke dhzdnv.sk máme zverejnené telefónne číslo a mailové adresy, aj prihlášku, kemu treba poslať vyplnenú. Následne administratívnymi krokmi, ktoré nám dáva dobrovoľná požiadna ochrana Slovenskej republiky v stanovách, akým spôsobom príjmeme členov, prebehne administratívny postup, kde z toho človeka musíme spoznať, nakoľko sme komunita, ktorá sa hodne pozná. Poznáme aj svoj zdravotný stav navzájom, lebo keďže ideme do toho naozaj riskantných situácií, tak musíme veľa o sebe vedieť, čiže najskôr človeka spoznáme, nie je to len tá formalita, a následne ho príjmeme a potom postupuje na prvé školenie, ktoré sa volá základná príprava. Sobotné dopoludne si všetci prítomní užili a tešili sa nielen zo spoločne stráveného času, ale aj výhier.